Nočná adorácia s odprosovaním za slovenský a český národ. Doplnili sme program do pruského. Vo štvrtok 11.9.2025 bude Noc milostí od 18. hodiny. Teraz výnimočne je možnosť zasvetenia sa svätému Michalovi Archanielovi. Okrem toho zvelebovanie, svätá spoveď, modlitba, svätá omša, požehnanie Eucharistiou a exorcizovaným olejom. Je tu možnosť ubytovania priamo v Pruskom 100 metrov od kostola. Noc milostí v Pruskom. Adorácia, odprosovanie, zriekanie, zvelebovanie, svätý ruženec, korunka Božieho milosrdenstva, pobožnosť k svätej tvári, svätá hodinka, svätá omša, eucharistické požehnanie a svätá spoveď. Program je nasledovný. O 18. hodine Večný skutok Boží v dare Božej vôle, otec Ján Mach. Boží skutok a jeho význam, večný akt Boží vo Svetom písme a v učení cirkvi, ľudské skutky vo Svetom písme a učení cirkvi, rozdiel medzi skutkom Božím a ľudským. Dar života v Božej vôli, konanie skutkov Božích a zmysel konania týchto skutkov. O 19. hodine je vyloženie oltárnej sviatosti a moderovaná adorácia z odprosovaním. 20:30 bude modlitba zriekania a oslobodenia. 20:40 zvelebovanie. 20:45 obliečka do škapuliara svätého Michala a zasvetenie. O 21:30 sa pomodlíme svätý ruženec. O 22. hodine bude korunka k Božiemu milosrdenstvu. 22:20 pobožnosť svätej tváre. O 23. hodine bude svätá hodinka. A o 24. začneme svätú omšu. O 00:45 litánie plus modlitby. O 1 hodine ráno záverečné požehnanie so sviatosťou oltárnou a exorcizovaným olejom. Modlitba za dozučinenia. Pretože pohár Božej spravodlivosti je plný, preplnený, už preteká. Len mohutná sila modlitby a odprosujúceho pokánia ochránia svet pred tým, čo mu pripravila Božia spravodlivosť. Počúvnite aspoň teraz hlas vašej nebeskej matky. Potrebujem toľko odprosujúcej modlitby a ochotne obetovaného utrpenia. Tešíme sa na každého z vás. Pozývame vás k osobnej účasti. Nočná adorácia. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba počas dňa. Až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny.